Dnesky my se potkáváme v Icos Lounge, ty si tady představila svoje sušenky úžasné. Co ti vlastně inspirovalo na těch příchutí, protože jsou velmi netypické? Tak samozrejme tam je priame prepojenie, že som dostala nejaké zadanie, aby som sa nechala inšpirovať náplňami. Takže tak to aj vzniklo, preto sú tam rôznorodé chute. Tak můžeš možná přiblížit čtenářům, je tam tuším nějaké chili, sůl, je to tak? Ja som sa snažila, aby každá tá sušienka bola niečím špecifická, takže i keď sú tam také normálne chute, ako napríklad citrón, tak obsahuje napríklad praskací prášok, ktorý poznáme z tých lízatiek, čo sme si namáčali a krásne nám to praskalo v puse. Takže napríklad to je jedna z nich. Potom tam máme klasickú čokoládu obzvláštnenou chili, potom je tam pekan so slaným karamelom, to je zaujímavý element. No a nakoniec moja najobľúbenejšia sušienka a to je s čiernym čajom a lesným ovocím. Takže čierny čaj, krásne ho tam cítiť, je to veľmi unikátna chuť. Takže doporučujem vyskúšať. Jak to prosím tě vzniká, ty recepty? To sedíš, přemýšlíš nad těmi ingrediencemi, možná co ti tak jako trkne do nosu a do pusy? Kiež by sedím, vždycky stojím a vždycky je to niekoľko XY desiatok hodín na nohách, pretože tak sa mi najlepšie tvorí. Som v kuchyni, zapisujem, skúšam, vždycky sú to malinké porcie, ktoré si spájam, ochutnávam a vždycky mám po boku a moju pravú ruku maminu, ktorá v podstate to vždycky odobrí, pretože nie je veľkým milovníkom sladkého, takže je najlepšia na to, aby keď ona povie, že je to fajn, tak je to fajn. Je to fakt dobré. Máš možná sušenky spojené s nějakou vůní, jak to říct, třeba z minulosti, sušenky s mlékem, tuším, že se podávají v Anglii. No absolútne, ja keď sa povie cookie, tak ma hneď prenesie tá myseľ do Ameriky, kde som študovala, keď som mala 16 rokov. Bola som tam na 1 rok na vlastne štúdiách, takže tam som jedla hodne tých cookies a taká tá klasická chocolate chip cookie, tam mi ostane na veky asi v pamäti. Ještě by mě možná zajímalo, můžeš prozradit i nějakou recepturu, jak si takové sušenky, možná i obyčejnější, připravit doma, jenom tak jednoduše? No, tak to je veľmi krásna otázka, pretože každá jedna sušenka je trošku iná a inak pripravovaná. Takže mňa napáda, kebyže to môžeme zjednodušiť a na jednu ti dám rovno recept a zverejníme ho pod týmto rozhovorom. Takže nejde to shrnout, generalizovat. No tak ideš, múka, vajíčka, maslo, potom napríklad dávame tam fakt, že napríklad do týchto, kde ten čierny čaj, ktorý milujem, dávala som fakt asi 3 lyžičky kvalitného čierneho čaju do jednej dávky, z ktorej vzniklo takých 30 kukisiek, takže naozaj poriadna dávka čierneho čaju, čo by sa možno niektorí aj báli, že by to dáko zabilo tú chuť a práve, že to krásne vynieslo nahoru tú chuť. Takže to máme a dávala som tam ešte smotanu a lesné plody. No a inak v podstate nič za tým nie je, iba to zmiešať, nepremiešať, lebo keď to miešate dlho, tak sa to sekne a to je všetko. No ještě by mě možná zajímalo, jsme tady na Karlovarském festivalu, jaké je tvoje léto? Co ti ještě čeká? Moje léto je zatiaľ krásne. Bola som pracovne v Istanbule, ale teraz už ostávam v Českej republike a budem sa venovať naozaj aktivitám tu. Čaká ma určite ešte nejaká práca, nejaké food festivaly, ale potom aj tie také festivaly iné, kde sa zabáva. Ale ja tam pôjdem zase pracovne, napríklad Colors of Ostrava. Tam sa budem veľmi tešiť na ľudí, ktorí ma majú radi, tam s nimi rada pokecám. A tak, takže Česko. Toto léto je v znamení Českej republiky. No vlastně i ty festivaly jsou spojené s dobrým jídlem, teď myslím třeba takové ty chuťovky. Co bys možná doporučila těm Čechům, kteří na zahrádce grillují? Máš tak jako třeba představu, co by si tak jako dala pod ten grill, nějakou specialitku? Vieš čo, špeciality, no tým, že vlastne žijem s Adamom, ktorý je vegetarián nadšený, tak v podstate on ma vždycky vedie takouto inou cestou, ne mesa. Takže u nás je veľmi obľúbené portobello hamburger alebo v podstate halloumi. To sú krásne suroviny, ktoré keď dáte na grill, tak dostanú špecifickú chuť toho kouře. Takže to doporučujem, ale samozrejme aj dobrý steak není na zahodenie. Teď poslední otázka zrádná. Jsi víc na sladké nebo na slané? Na sladké, bože, to je tak jednoduchá otázka.